Ahojte priatelia, volám sa Pavol Žák a dnes sa spolu pozrieme na tento rodinný domček v meste Stropkov, ktorý sa predáva za cenu trojizbového bytu. Nech sa páči. Oázou vášho pokoja bude útulná spálňa, v ktorej sa okrem manželskej postele a detskej postielky nachádzajú aj vždy potrebné skrine a komody. Kráľovstvom vašich detí bude slnečná detská izba, ktorá ponúka dostatok priestoru na ich hranie a učenie sa. Je zariadená 2 písacími stolmi, posteľami a šatníkovou skriňou. V kúpeľni je umývadlo s kúpeľňovým nábytkom, práčka, sprchovací kút a 2 okná. V technickej miestnosti je úsporný kotol na drevo, kondenzačný plynový kotol, ako aj efektívny zásobník na teplú vodu. Na chodbe nesmie chýbať praktická vešiaková stena, zrkadlo, botník, ako aj pohodlná lavica. Samostatné WC s umývadlom a vzduchotechnikou umožňuje jeho nezávislé používanie bez blokovania kúpeľne. V útulnej obývačke so sedačkou, pohodlným kreslom a 2 stolmi je priestor aj pre televízor. Priestranná kuchyňa s rohovou kuchynskou linkou, umývačkou riadu a chladničkou ponúka priestor na stolovanie. Takže spoločné chvíle pri dobrom jedle v kruhu rodiny si môžete vychutnávať či už v kuchyni, alebo hneď vonku pod altánkovým prístrežkom. Z kuchyne sa dostanete na verandu a do spodnej miestnosti s kachľovou pecou. Dom ponúka vytvorenie ďalších obytných izieb. Noví majitelia určite ocenia aj 2 samostatné garáže s dielňou, studňu, skleník, ale najmä dennú miestnosť s krásnymi výhľadmi. Veľký pozemok ponúka množstvo priestoru nielen na relax, domáce pestovanie ovocia či zeleniny, ale aj chov hydiny či dobytka. Za zmienku stojí aj možnosť ďalšej výstavby. Výhody: zateplený dom a tiež zateplená škrydlová strecha s vymeneným krovom, plastové okna so sieťami proti hmyzu, ústredné kúrenie kotlami na drevo a plyn, priestranný pozemok, nízke mesačné náklady, možnosť vytvorenia ďalších izieb. Ak v meste hľadáte úsporný dom s veľkým pozemkom a množstvom možností jeho využitia, tak ma neváhajte kedykoľvek kontaktovať.